vyčariť predvianočnú atmosféru a zároveň podporiť ľudí odkázaných na pomoc iných. To boli dve myšlienky, ktoré dali základ na usporiadanie benefičného koncertu v evanjelickom kostole v Turej Lúke. Vstupné naň bolo dobrovoľné a spolu s výťažkom z malých vianočných trhov bolo použité na dobrú vec. Názov koncertu znel Svet lásku má a celý aj venovaný láske bol, a to vo všetkých jej podobách. Nazvali sme ho tak preto, pretože prežívame adventný čas, blížia sa Vianoce a lásku potrebuje každý človek. A chceme týmto koncertom aj vyjadriť takú špecifickú lásku, podporiť domov sociálnych služieb Úsvit, prácu s deťmi, ktoré zvlášť potrebujú lásku, nielen svojich rodičov, ale aj tých, ktorí sa o ne starajú. Čo prišlo z neba, do neba sa vráti. O láske sa nielen spievalo, ale aj hovorilo, a tak každý mal na chvíľu možnosť ponoriť sa do seba, zastaviť tok myšlienok a každodenného zhonu a vychutnať si to, o čom by mal advent naozaj byť. Advent je v tom kresťanskom ponímaní predovšetkým orientovaný na očakávanie Pána Ježiša Krista, a preto by veriaci človek mal predovšetkým to svoje vnútro pripraviť na jeho príchod. Teda malo by to byť také osobné stíšenie, pouvažovanie nad svojim vnútrom, nad svojim srdcom, upratanie toho vnútra, vylepšenie vzťahov, ale aj láska k človeku v podobe dobrých skutkov, pomoci vzájomnej, návštevy nikoho, koho sme dávno nevideli. No a samozrejme, že ten duchovný čas, ktorý dáme Pánu Bohu. Svet lásku má, ač má jenom týlu motýlí, kdo vierí v ní se nemýlí, svet lásku má. Svet lásku má, víš, není už jen tam, na tvůj práh, svět lásku mám.